Vítaj medzi nami, ahoj. To už sa prihováram Andrej Najvirtovej, riaditeľke Človeka v ohrození. Takže ešte raz vítaj medzi nami, dobré ráno. Dobré ráno. Častejšie sme začali rozprávať o Človek v ohrození.sk, aj o tejto webovej stránke, prostredníctvom ktoré ľudia môžu pomáhať v tomto konkrétnom prípade Ukrajine. Začali sme to riešiť samozrejme takto pred rokom. A keby sme sa pozreli na ten jeden rok, koľko sa vám podarilo vyzbierať peňazí špeciálne a špecificky práve pre obete tejto invázie ruskej na Ukrajine? Tak tá vyzbieraná suma je naozaj neuveriteľná. Tá solidarita bola obrovská. Dokopy ľudia a firmy prispeli sumou viac než 10 miliónov eur. Takže je to obrovská solidarita a obrovská pomoc aj pre nás, že vieme pomáhať dlhodobo, že vieme pomáhať ľuďom aj na Ukrajine, aj na Slovensku a veľmi si to vážime. Teraz sa asi mnohí pýtajú otázku, že ako vlastne sú tieto peniažky používané, kam smerujú, na čo sú použité? Tak vďaka tejto pomoci sme vedeli pomáhať hneď od prvých dní na všetkých troch hraničných prechodoch s Ukrajinou. Tam sme zabezpečovali zateplené stany, deky, koordináciu dobrovoľníkov, občerstvenie. Potom sme sa posunuli priamo na Ukrajinu, kde pomáhame s materiálnou pomocou, čiže dovážame do centier, kde sú ľudia ubytovaní, ktorí prišli z iných častí Ukrajiny. Jedlo, na začiatku to boli konzervy, napríklad trvanlivé potraviny, postupne sme sa posunuli k ovociu, zelenine, čerstvým produktom. Taktiež pomáhame vybavovať tieto centra, kde sú ľudia ubytovaní, aby mali dôstojnejšie podmienky, viacej súkromia. A veľmi dôležité je aj psychologická podpora a voľnočasové aktivity pre deti. Na Slovensku pomáhame potom ľuďom začleniť sa do spoločnosti, zorientovať sa, deťom chodiť do škôl, ľuďom pomôcť pri hľadaní zamestnania, čiže aby to mali čo najľahšie. Áno, to je vlastne to, čo sa deje aj na Slovensku. Teda tí, ktorí boli repatriovaní, sú na Slovensku, ako Natália a Alisa dnes, ktorých tu máme, tak pomáhate jednoducho Ukrajincom bez ohľadu na to, či na Ukrajine sú, alebo sú niekde inde u nás napríklad na Slovensku. Budete pokračovať v tom aj naďalej? Určite. To výročie dnešné je aj smutné v tom, že vojna sa neskončila a tie potreby sú naďalej obrovské. A vďaka tej pomoci a solidarite ľudí vieme pomáhať aj naďalej tam, kde to treba. Ako vnímajú túto pomoc samotní Ukrajinci? Tak určite sú veľmi vďační, pretože vďaka tejto pomoci majú konkrétne zlepšenia v ich podmienkach. Či už je to lepšie vybavenie v tých ubytovacích zariadeniach, či sú to detské kútiky pre deti, ktoré umožňujú aj potom rodičom trošku oddychnúť si, alebo aj konkrétna pomoc pri hľadaní zamestnania, pri prepájaní sa na ľudí, ktorí žijú v mestách. Takže tá pomoc je veľmi konkrétna a prináša veľmi konkrétne zlepšenia v tých podmienkach, v ktorých žijú. Keby ešte chcel niekto pomôcť teraz, čo je veľmi dôležité, samozrejme, že dobre, vždy tú pomoc rozdeliť na dlhšie obdobie, čiže keď by chcel pomôcť, čo má urobiť? Tak najúčinnejšia je finančná pomoc, pretože umožňuje reagovať na tie potreby ľudí, ktoré sa aj časom menia. A potom byť pripravený ako dobrovoľník v prípade zhoršenia situácie, alebo aj potom pomáhať prepájať sa na ľudí, ktorí zostali žiť na Slovensku, alebo ktorí hľadajú dočasné bezpečie tuto u nás. Ďakujeme veľmi pekne.